Takže čau ľudia, moje meno je Katy a vítajte pri mojom prvom let's play z hry Minecraft. Myslím, že každý pozná túto hru a nie je k tomu čo povedať, proste máte prežiť a tak. Takže momentálne u mňa prší, dúfam, že nepočujete to nejak, snad ne. Takže môžeme ísť na to. Takže najprv si otvoríme takto, vytvoríme si nový svet. Fú, jaký dáme názov? Dáme napríklad séria 01, epizóda 01, najedáme takto. Survival, dáme písať survival, let's play, ne, survival LP, séria 01. Tak, napríklad. A dáme si survival, default, bla bla bla, nedáme si bonšie, dáme si síci, dáme, že Katy, no pekne, dobre u nás zle, dúfam, že to nepočujete. Snad ne. Každopádne vrátime sa k hre. Tak dáme si vytvoriť nový svet, uvidíme, jakú sračku nám to zase hodí. Takže spávali sme sa v takomto svete. Veľmi zaujímavý svet, musím povedať. Čanky sa nevie načítať. Dobre. Ako máme strom. Ježiš, ja mám aké zvuky. Počkaj, to mám možno iba na sluchatkách. Dobre. Dáme takto. Takže tento stromík si hneď vykopeme, keďže ho máme hneď pod sebou. To sa nám aspoň niečo dobré na tomto svete. Dúfam, že bude tento celý svet taký dobrý. A že sa nám nič zle nestane. Takže. Inak všetky info budete mať popísané v popisku. A tak. Počkajte, som ešte zabudol na niečo. Áno, ja dám dobre, easy, fajn. Takže vykotáme si ešte tento strom a presunieme sa niekde inde. No, fajn. Takže achievement. Hej, tu máme sliepky, to sa hodí. No, poď sem. Poď sem. Dobre. Easy peasy. No. Tak. OK. Fajn. Zatiaľ si spravíme crafting table. No. Kde pôjdeme? Tu je kameň, takže to je dobré. To si hneď vykutáme trošku. Takže ja si teraz nakopem asi tak nejaký stack. Ja to zatiaľ strihnem a vidíme sa vlastne, keď už budem mať taký stack. Takže zatiaľ čau. Dobre, takže vykopal som si stack aj niečo. A už som si aj vytvoril vlastne tie základné jakoby nástroje. Takže môžeme sa pustiť ešte trošku do stromov. Getting wood. Dobre. Takže neviem, jak vás, ale mňa tie achievementy moc nejak nezaujímajú. Neviem, na čo sa sem dali. Nemali čo robiť. Ale tak určite sa to niektorým ľuďom páči, takže nemám nejaké výčitky voči tomu až také. Fajn. No, dobre. 17. pohodičke. No, tu je hneď coal, takže to je bomba. To sa mi páči. Inak, kde by som chcel akože si spraviť nejaký domček, alebo také niečo. Asi na nejakých horách, niekde vyššie. To by bolo pekné. Tam sa väčšinou dobre domy stavajú. Lol. Fajn. Takže. Aha, máme tu caveku. Tak môžeme sa tam pozrieť. No, najlepšia caveka v mojom živote. Nič. No možno tu niečo, lenže ja som to určite nevidel. Fajn.
Dobre, už sa to odlaglo. Lagol mi úplne celý Windows. Dobre, takže môžeme sa zase do toho pustiť. No fíha. Ale tak nejaký piesok si môžeme teda nabrať. Určite sa zíde na nejaké sklo alebo také niečo. Možno na sugarcane, alebo neviem, jak to mám teraz čítať. Ne, no, dobre. Super, už nemôžeme behať. A môžeme ešte, ale za chvíľku už nebudeme. No, možno môžeme behať. Fajn. Ja by som vyšiel na túto horu teraz. Sa pozrieť, jak to tu vypadá. No. Tam sú kravy. Ó, tu je koľko kolu. To si beriem. To je dobré. Takže. Inak, nezabudnite si pozrieť môj druhý channel, kde mám z CS1.6 nejaké videjka, potom ešte taký tutoriál na Bandicam. A tak vlastne. No ešte tam mám, no, čo tam ešte mám, prakticky už nič. Iba CSK a ten tutoriál jeden. Samozrejme ja sem budem dávať nejaké tutoriály možno. Možno ešte niečo aj z CSK natočím. Možno nejaký let's playček, ale to neviem. Neviem. Lebo na CSK potrebujete trošku viac FPS a keď natáčate, tak to dosť dropne. Minecraft ani nedropuje napríklad. Teraz ak ešte mám 111 FPS, lebo tu nejsú žiadne detaily teraz, keďže nepozerám sa nikam do nejakej väčšej ďalky, napríklad keď sa teraz tu popozriem, mám už 47. Takže tak. No. Každopádne vykopám všetký tento coal, čo je tu aj na tej vlastne celej skale. Alebo hore, alebo ak to mám povedať. Čakať. No ešte tento si vykopeme, potom zabijeme tie kravy. Ale len tam určite nepovedem, to sa mi neoplatí. A možno, neviem, ale možno natočím aj z LOLka nejaký let's play. Možno viac, ak sa mi bude dariť. Snad nebudú až také FPS dropy, keď to budem natáčať toľko. Ale však uvidíme. Tak teraz si zabijeme tie kravy nejaké. Bolo by dobré, keby sme našli nejaké dobré miesto, kde by sme sa mohli ubytovať. Inak ospravedlňujem sa, že tento let's play prvý je dosť nudný. Sám o sebe to už viem proste. Ale snáď sa to časom rozbehne. Viete, lebo prvý let's play podľa mňa to vždycky tie ne najhoršie, ale lol. Dobre. Je to vždycky vlastne také keby divné, nudné, ale potom keď sa to rozbehne, keď už máte všetko postavené a proste keď už trošku dlhšie youtubujete, ne že dlhšie, ale proste keď už ste tam proste pár dní, týždňov, mesiacov, tak už proste sa viac odvážete pri tom videu a nie ste taký zaseknutý. No, pekne už ma to zabíja. Ale ja nechcem mať polku studiečka na konci, tak by si dám aspoň toto. No, začínal som stmievať, to je na nič, takže nájdem rýchlo ovce. No. Nice. Dobre, máme tie vlny. Spravíme si posteľ. A hneď sa vyspíme rovno. Takže. Vyspali sme sa, sme zase naspäť jeden. No. To nič tu není. Všetko je také škaredé tu. Saplingy. Počkaj. Ja som sa tu spalnul a išiel som tam potom naspäť. Dobre. No ja sa uznávam. Jaj. Doričky, nevadí. Ideme ďalej, život ide ďalej. Minecraft ide ďalej. Dobre. Tam sú nejaké piggies. Tie zabijeme.
Fú, tu mi vypadli 3 mesa. To som veľmi rád. Pozerám sa tu nejak, tu nie je nejaké dobré miesto na nejaké bydlení. Ale mobov tu je dosť celkom. Takže to je celkom fajn. Neviem, či sa zakempím tam. Alebo inde. Alebo viete, čo by bolo pekné? Keby som si tam spravil takú dieru, veľkú dzuru. V tej by som býval, a takto by som mal taký pekný mostík sem. No. Keď to zatiaľ spravím takú plošinku. A ja sa tam nejak vyšplhám teraz. Spravím si tam nejakú väčšiu dieru. A to bude možno všetko na tento let's play, ale trošku sa aj tam, trošku si ešte spravím nejaké farnejsa, také posti a tak. No ale rýchlo. Dobre, chcem byť zarovno tam toho. A už ma to celkom fajn zabíja. To som veľmi nerád. OK. Dobre, sme celkom zarovno z toho, takže tu by sme mohli začať aj vlastne to kúpať. A ja to zatiaľ strihnem, lebo neviem, koho by bavilo proste takú dieru pozerať, jak niekto robí. Tak ja to zatiaľ strihnem a vrátim sa zase, takže zatím. Takže konečne som to dokončil. Aha, lol. Toto som si teraz všimol. Vidíte, toto je to takto bagnuté. No, lol. Takže konečne som vykopal túto veľkú hovnovú vec. Proste vyzerá to jak Ježišmaria. Hnusné, proste škaredé to je. Ale tak na začiatku to vždy vyzerá takto škaredo, ale v budúcnom dieli to doladíme a tak. A tento diel by som chcel vlastne zakončiť tým, že by som si tu vlastne takto to hodil sem. Trošku to tu osvetlil. Takže si vytvoríme torčky, hej, takže styky torče. Dobre. Fajn, zatiaľ to takto randomne porozmiestňujeme. Fajn. Nejaké tie farné si spravím aspoň dve. OK. No, ja som dobrý. Ja som boss. Fajn. Takže takto. OK. Tu si dáme zatiaľ robiť toto a toto sem. A spravíme si ešte jednu double chestu. OK. Takže to bude asi na tento diel všetko. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, koment, po prípade odber. Ak sa vám video nepáčilo, tak dajte dislike a nedávajte len tak dislike, pretože, ale napíšte prosím vás, ak máte vlastne sa zaregistrovali na Gmaili, tak napíšte mi do komentu, prečo sa vám video nepáčilo. Chápem, že som nudný proste, to je jasné, teraz pri let's play proste, to je klasika. A vlastne napíšte, čo by som mal zlepšiť, čo by som mal vlastne spraviť, tak. A čo môžete čakať v ďalšom videu? No, v ďalšom videu by sme to spravili tak, že by sme to spravili asi nejaké steny, proste tu nejaké dvere. A nejak to tu celkovo skrašili, lebo neviem, toto by bolo celkom škaredé. Takže, hej, to je tak všetko. Takže, to už som všetko, čo som chcel, som povedal. Takže, ja sa s vami lúčim a čaute.